Dnes sa vám predstavia postupne jednotlivé zložky nášho detského folklórneho súboru Sílešánek svojimi vstupmi. Detský folklórny súbor Sílešánek doprevádza ľudová hudba, za čo im veľmi pekne ďakujeme, že prišli a bude súčasťou celého programu. V úvode programu budete mať možnosť vidieť najstarších členov reprezentačnú zložku detského folklórneho súboru Sílešánek v tanečno-speváckom obrázku z oblasti Tekova, Regrúcke, zverbovali Janka v dedine na Pľaci. Na vojnu nás hnali, šikovali, frajerky plakali a potom sme došli. Verbovanie chlapcov do vojny, rozlúčka s dievkami a po návrate regrúcka zábava, piesňový a tanečný materiál z oblasti Tekova. Tráva. Už ma môj najmilší zanecháva. Zanechaj, urob, jak chceš. Ode mňa peknejšej nedostaneš.
som v ťavnici, ďaleko v Kremnici. Svetoniane tá na bráne sedela som v stolici. Svetoniane tá na bráne sedela som v stolici. Mala som tam frajerov, všetkých remeselníkov. Je sa mamička, či je doma Anička? Nie je doma, šla do kina, berie sa jej pšenička. Nie je doma, šla do kina, berie sa jej pšenička. Usiala sa do pokola, narobila kávy, a to dala muzikantom, aby dobre hrali. A to dala muzikantom, aby dobre hrali. Mali páni muzikanti, dobre, že mi dajte. Keď si lahnem do posteli, pokoj, že mi dajte. Keď si lahnem do posteli, pokoj, že mi dajte. To breznické šíre pole, to je pekné polečko. To breznické šíre pole, to je pekné polečko. Zasiala som rozmarín zelený a vzišlo mi žitečko. Zasiala som rozmarín zelený a vzišlo mi žitečko. Čože má je po žitečku? Žitko vetrík vymláti. Čože má je po žitečku? Žitko vetrík vymláti. Kedyže sa ten môj najmilejší z vojny domov navráti. Kedyže sa ten môj najmilejší z vojny domov navráti. Počul som muziku hrať. Počul som muziku hrať. Došiel som tam
zložka číslo 2, ktorá vám predvedie upútavku z novo pripravovanej choreografie A teraz Sotyš, či Kozipolka. Na jar a v lete budete mať možnosť následne vidieť na súborových vystúpeniach aj celú choreografiu. Ale teraz si poďme s nimi zatancovať Sotyš. Viete ho? Nie? Nevadí, veď oni vás to naučia. Toto nepoznám. Ja vás to naučím. Opakujte po mne. 4 kroky dopredu, 4 kroky dopredu, a 4 zas dozadu, a 4 zas dozadu. A 2 sem, a 2 tam.
s tebou absolútne súhlasím a to bohužiaľ pocítime v našom obrannom pásme, ak sa dostaneme do situácie, že nás v nej závrú budú rotovať z tej modrej čiary a tu príležitosť Libora Hudáčka. Veľmi dobrá práca, proste to vystreliť na bránu pri tej príležitosti stratil puk na modrej čiare. Áno, to nechceme vidieť, ale presne toto od Libora očakávame, že sa dokáže oslobodiť v tej situácii 1 proti 1 proti obrancovi aspoň na strelu. Dúfame, že na budúce samozrejme trafí bránu. Široká Dunajská voda, úzky most je po nej. Nech odstane môj najmilší, lebo spadneš do nej. Nespadnem do tej Dunajskej vodičky. Radšej pôjdem mojej milej, podáme si rúčky. Nespadnem do tej Dunajskej vodičky. Radšej pôjdem mojej milej, podáme si rúčky. Nekýva sa strom zelený, keď vietor neveje. Nepovedalo mi dievča, keď je pravda nie. Zakázaná ľúbosť, bojím sa mojej mamičky. Počula som včera